Tvrdošinská florbalová liga mala v druhom kole na programe ďalšie stretnutia. Viaceré favorizované celky potvrdili svoju silu a postavenie. Diváci si pri okulahodiacich akciách určite prišli na svoje. V nedeľu 15. marca pokračovala druhým kolom populárna florbalová liga o pohár primátora mesta Tvrdošín. Úvod kola otvorili zápasom NSP Willow tým s Jamajkou. V prvom polčase dominovali Willoví chlapci, ktorí s prehľadom vyhrali 2-0. V druhom dejstve Jamajka zdramatizovala priebeh a skóre vyrovnala. V závere stretnutia sa NSP podarilo v sieti dva pekné góly a zvíťaziť 4-2. V ďalšom zápase si zamotal hlavu MK Šport, keď inkasoval dva rýchle góly. Neskôr nasledoval ďalší gól Žatvy 90, ale do vlastnej brány po zlej rozohrávke brankára. Hráči MK Šport však do konca stretnutia neponechali nič na náhodu a zvíťazili 6-2. Tretí zápas, ktorý vidíte na obrazovkách medzi FBC Bears Medvedzie a FBK Nižna, s prehľadom vyhrala skúsená Nižna. Medvede si síce vypracovali niekoľko sľubných šancí, ale nedokázali ich využiť. Nižňania mali zápas jednoznačne vo svojich rukách. Bolo vidieť, že ich minulotýždňová prehra s MK Šport mrzí a zjavne neponechali nič na náhodu. Tak minulé kolo proti MK Šport sme zahrali, dá sa povedať, že dobre, len nám nevyšli určité herné situácie, na ktoré sme neskôr doplatili, pretože sme sa snažili hrať na čistú bránu. MK Šport zahral veľmi dobrý zápas, porazil nás, dá sa povedať, takticky a to bola výhoda, že sú mnoho starší a vedeli, ako sa postaviť a mali lepší výber miesta. Dneska to už bol zápas úplne o inom, super, bol zo slabšej kategórie, ale hrali tiež sympaticky, no dneska nám to už konečne vyšlo a trafili sme bránu. FBK Nižná nakoniec zvíťazila hladko 7-1. V predposlednom zápase predvázal krásnu kombinačnú hru poľský tým MI Florbal, ktorý poľahky zdolal Zemanov 10-1. Záver hracieho dňa obstarali tým FBK Tvrdošín z MŠK Trstená. Domáci favorit nezaváhal ani v druhom kole a zvíťazil 8-3. Po dvoch kolách je v priebežnej tabulke na čele o skóre poľský MI Florbal pred domácim FBK Tvrdošín a MK Šport Nižná. Tabulku uzatvárajú Zemani.